Dobrý večer. Vítam vás na umelcoch Thálie, na špeciálnom takom cykle diskusií s významnými absolventami Vysokej školy muzických umení. Už je to vlastne piata časť tohto cyklu, ktorý začal minulý školský rok na prelome zimy a jary 2019, kedy som tu mohol hostiť ja, moje meno je Karol Mišovic, som pedagog z katedry divadelných štúdií, kedy som tu mohol hostiť významné osobnosti činoherného umenia, ako bol profesor Emil Horváth, profesorka Emilia Vášarieva, Milan Kňažko, manželia Peter Mikulík a Zdena Kocelíková. A v tomto školskom roku sú to už druhý umelci Thálie, keďže prví boli venovaní novembrovým udalostiam 89 a docentka Lindovská a docent Martin Ondriska tu hostili deti revolúcie vtedajších študentov Richarda Stankeho a Michalu Čobejovu. A som veľmi rád, že práve v tomto predvianočnom strese, zhone a mnohých iných možností, kde môžete stráviť večer od zdobenie venočného stromčeka až po pitie vareného vína na rôznych venočných trhoch, ste si našli čas a prišli sa pospomínať si a vypočuť si spomienky významných absolventov tejto školy a práve hercov, ktorých tu veľmi rád vítam. A je to prvá dáma nielen Slovenského národného divadla, ale nášho celého slovenského dramatického umenia, pani Božidra Turzunovová. Rovnako významný herec, člen Slovenského národného divadla František Kovár. Vítam vás tu. Ja si myslím, že mikrofóny asi pri vás dvoch ani nebudú potrebné, keďže živíte sa hlasom a myslím, že to tu je celkom, na rozdiel od mnohých iných sál, je to dobrá akustika. Ja si myslím, že ja potrebujem mikrofón. Počujete ho? Neviem, čo ho počuť, je lebo rozumieť mi nie je. Takže skúsime to bez techniky, ktorá by aj tak množe vypadla. Takže som naozaj veľmi rád, že ste si našli toto naozaj prevenočnom chaose a zmetku, naozaj chvíľu času, aby ste sa podelili o spomienky nielen absolventov tejto školy, lebo ste študovali obidve v rokoch 60. No to je krásnej dobe liberalizmu a uvoľnenia, ale zároveň obidvaja ste neskôr nastúpili na Vysokú školu muzických umení ako pedagógovia a vychovali ste niekoľko hereckých generácií, ktoré už dnes sa absolútne uplatnili a patrili si naozaj tú strednú generáciu našej hereckej garnitúry. Takže ja samozrejme sa budem pýtať aj na... Či strieľajú te. Na pedagógov, hlavne tým, že pani Božidra vás učil Nestor slovenského divadelníctva Janko Borodáč. A ja som sa dneska dozvedel od študentov, že na akúkoľvek otázku, na ktorú sa pýtam, tak si myslím, že správna odpoveď je Janko Borodáč. Som zvedavý, keď sa budem pýtať, že kto založil divadlo Stoka. To som trošku zvedavý. Ale predtým, ako prejdem vlastne hereckej metóde, na hereckej tvorbe o Borodáčovi, tak sa obidvoch sa vás chcem opýtať, že čo vás motivovalo sa vlastne prihlásiť na VŠMU? Lebo predsa len, keď ste začínali študovať, alebo ste len začali uvažovať o štúdiu divadla, tak stále pretrvávali v prudérnej slovenskej spoločnosti názory na hercov ako na takom nemorálnom povolaní a nie každý mal tú odvahu sa priznať starým rodičom, že by chcel ísť za herca, herečku. Tak vlastne, aká bola vaša motivácia a s akým zanietením ste išli práve sa na prijímacie pohovory na Vysokú školu muzických umení? Tak moja motivácia bola predovšetkým jeden veľký pocit solidarity, pretože som patrila k tej generácii, ktorá bola odchovaná v krásnych palácových priestoroch dnešného prezidentského paláca a my sme tam chodili do dramatického krúžku a mojimi spolužiakmi boli vtedy, v tej grupe sme boli Julko Satinský, v tom dramatickom krúžku Paľko Mikulík, Dagmar Krivdová,
tá bola dva semestre so mnou. No a my sme vyhrali vtedy, ale toto je 58. rok, a vyhrali sme s týmto palácovým ansámblom Šrámku v písek. Mm-hmm. A táto teta Hana Košťalová, ktorú sme všetci mali, ty si myslím tiež zažil, tak my na spiatočnej ceste sme prišli do Prahy z Písku s tým, že nám ten rýchlik do Bratislavy išiel až o 11. večer. Viem, že neskoro, v noci vlastne. A ona povedala, tak ja vás zoberiem teraz do divadla, a zobrala nás do Stavovského divadla v Prahe, kde my sme videli Smrť obchodného cestujúceho s Karlom Högerom a s Vejraškom a Ráž. Blanka Valeská hrala. Blanka Valeská hrala tú manželku. Potom Brabec. To, ako sa volá ten, čo robí Zemana, Bože? Brabec. Áno, Brabec s Rážom boli tí synovia. No proste videli sme to predstavenie, kde my sme boli z toho predstavenia, ale úplne hotoví. Ja som dokonca videla Jula plakať, čo som sa zľakla úplne, lebo naozaj to. No a po tom predstavení sme išli domov vlakom a tam ako si sa celá tá grupa, väčšina povedali, a ideme na muzičku. Ja som veľmi sa netetelila, ale môj spolužiak bol napríklad Miki Feher, dlhoročný riaditeľ Trnavského divadla. Ale on bol gymnaziálny spolužiak navyše môj. No a tak sme si zobrali tie propozície, tedy také, tie naprímacie skúšky. A tá istá grupa, tak ako sme boli, vlastne sme tie dialógy a to všetko nacvičili. A ja som bola pokojná, pretože áno, tak ideme na tie skúšky, ktoré boli vo februári, ako to býva zvykom. A ja som chcela študovať na Palackej univerzite v Olomouci. Čiže ja som mala, áno, ideme všetci, korporatívne sme išli, ale ja som mala taký pokoj, ako veď tu sa nič nedeje, tu sme my, partia. Mňa čakajú skúšky v júni. To bolo Československo vtedy, takže na Dolomovca. A tie skúšky sa diali tak, že najprv boli tí cespolní takzvaní, a my Bratislavčania, ja si pamätám, že ja som prišla na rad, to už bolo 11:30. To kde? Ja som v živote nebola tak dlho hore v tých časoch. Takže ja som vošla do tej príjímacej sály, to bolo v Redute, na prvom poschodí, a cez dym, to bola jedna dymová clona, tam sedela porota, a počula som taký láskavý starecký hlas, Boží dara, a to bol Karolko Zachar. A to oni boli také, aké meno mám a blablá. No jedným slovom, ja som tie skúšky urobila. Takže, no, a mňa prijali. Prijali ma, a Jula Satinského neprijali pre zlý spodný chrup. Tak Julo prešal to bolo jedna skúška na dramaturgiu. Mikio Fehera asi vraj má nedomýkavosť hlasiviek, on mal taký jemne, ale zaujímavý hlas, tak on tiež prešiel na dramaturgiu. Dagmar Krivdová, tá bola so mnou prijatá. No, jednoducho, ja som takto prišla a ocitla sa na škole. A to nebolo tak ako teraz, že vy si môžete napísať 3 školy a potom sa rozhodnete, že kam pôjdete a čo je pre vás najvýhodnejšie. Ja som bola prijatá a hotovo. Mm-hmm. Tam sa to uzaverelo. No, tak som sa ocitla na škole. Ale pretože ešte stále sme boli tá partia, my sme totiž ešte predtým naštudovali jedno predstavenie, Mladá garda, vy neviem, či poznáte, ale to asi nikto nepozná, Fadejevov román, Mladá garda. Ďaká Bohu, že už to nikto nepozná. Áno, nikto to nepozná, a to sme my hrali, prosím pekne. Čiže ja som ešte prvne, som prišla na školu, som hrala na Novej scéne toto predstavenie, pretože bolo nejaké výročie Komsomolu alebo SZM, ale to sme brali tak ako, áno, status quo to vtedy takto bežalo. A Oleg Koševoj bol Peter Mikulík, Uľa,
neviem, ako sa volala tá Uľa, to bola Zorka Kolínska. No prosto, tak sme sa vlastne ocitli na škole a bol to taký plynulý prechod, no. A treba vlastne pripomenúť, že váš ročník vlastne bol posledný ročník Janka Borodáča, ale sa tam vlastne spretli tiež významné, budúce významné osobnosti, že čudovali ste ak slovenské umenia, čudovali ste vlastne vašimi spolužiačkami, bola pani Emilia Vašáriová, Viola Tyringová, Dušan Lenci, Jan Mistrík. No, Elenka Galanová napríklad, ktorá bola architektkou, ona robila prvý rok architektúry a bola, už vtedy bola hlásateľkou v televízii. No, čo meno, tak to vlastne je veľká etika. No áno, áno. Dramaturgami potom spolužiaci boli Julo Satinský, Vlado Sýkora, syn Petra Zvonu, Zvona, ktorá napísal Tady nad plačom. Vlastne syn aj Olgy Sýkorovej. Presne tak, Vládko Strnisko, potom jedna úžasná pianistka, ktorá prišla z Janáčkovej akadémie, Jarka Svobodová, ktorá potom prišla a je, neviem, hádam, žije, bože môj, profesorka v Tübingen na univerzite a tak ďalej, takže my sme boli takýto ročník a učil nás marxizmus, prosím pekne, Milan Šimečka a potom Vladimír Brožík. No, k tomu sa ešte dostane, mám špeciálnu otázku na marxizmus na tejto škole, ale vlastne pán Kovár, tak ako, čo vás motivovalo vlastne ísť na školu, lebo keď sme sa v lete stretli, a sme sa rozprávali o vašej spolužiačke Soničke Valentovej, keďže ste tiež vaši spolužiaci, tiež významné to entity slovenského herectva, vlastne Ida Rafajčová a Soňa Valentová, tak ste mi hovorili, že kým Soňa mala úžasnú prípravu, že mala naozaj chodila na balet, na dramatických krúžkov, aj hrávala v Trnavskom divadle, tak vy ste prišli na školu absolútne bez prípravy, absolútne tabula rasa. Tak čo vás motivovalo ísť sa prihlásiť na Vysokú školu muzických umení a teda ako si vyspomínať na primácie pohovory? Odpichol som sa v škôlke z básničky Ide mravec s kladivom, sledovaný obdivom, pán mravec ho zastaví a takto ho osloví. Kdeže mravec? Kdeže? Kde? Na priehradu mládeže. Potom som pokorne nasledoval, lebo ďalšia básnička bola v pokore Kristy Bendovej Neboráčik. Ale to boli súťaž tvorivosti mládeže a vtedy tam sedela táto pani Hana Koštialová, ktorá bola šéfka dramatického krúžku. Tam bol ten lievik v tých časoch, kde sme sa všetci takto pomaly nalievali. Bol som tiež v Pionierskom paláci, mojím súputníkom bol Stano Párnický. Potom som prešiel do divadielka Za rampami, kde sme robili rôzne poézie a tak ďalej, básnické, smrekové rozhovory, chodili sme na Hviezdoslavov Kubín a tak ďalej, všetky tieto súťaže, kde vtedy prišiel Gustav Valach, ktorý mal hrať Hochutovho zástupcu v Národnom divadle, ale zo svojich súkromných náboženských dôvodov to odmietol, takže ho z toho divadla prepustili, robil bagristu a aby bol k tomu divadlu aspoň trochu blízko, tak nám robil v tom divadielku Za rampami tutora. A tam povedal raz jednu vetu, ktorá spravila zlom v mojom živote, lebo išiel za Vierkou Richterovou, manželkou, tiež skvelou herečkou, Emila Horváta a povedal jej, ten Fero, ten má talent. A ona šťastná, že sa to dozvedela, utekala za mnou a povedala, Ferko, ale veď ty stihneš ešte aj príjimačky na škole, choď prihlása. No a ja som sa prihlásil a stal som sa žiakom prvým v tom procese výučby pána profesora Ladislava Chudíka a vlastne takto postupne všetky tie ostatné veci, ako chodil som do rozhlasu, už začala vysielať televízia, začali sme robiť dabingy
a tak ďalej, plus toto divadielko za rampami sa nabalovala táto gula, ale keď sa spätne na to pozerám dnes, mojimi očami všetkého nažitého, prežitého, tak vtedy v tých začiatkoch stále dominoval názov tej Kristínovej básne Neboráči. Lebo o tom, čo to je herectvo a tak ďalej, keď som išiel na tú školu, v podstate som naozaj nevedel veľa. A vlastne už sme to spomínali, vlastne my si spomínali svojich pedagógov, že naozaj ste boli prvým študentom prvého ročníka Ladislava Chudíka a vy, pani Božbrá, ste, ja už som spomínal, že vašim štvorročným tútorom pedagogickým sa stal naozaj nestor slovenského divadelníctva Janko Borodač, ktorý sa mi robil aj absolventskú, inú z troch absolventských inscenácií, tak možno, že začneme tým Borodáčom, že ako, lebo o ním sa naozaj veľa učíme, on niekedy o študenti volajú, že oxigén, lebo naozaj od 20. rokov do 60. rokov bol prítomný v slovenskom divadelníctve, nikdy z neho neodišiel, ale vždy sa hovorí o jeho nejaké možnosti muzeálnej poetike, o jeho čerpaní toho Stanislavského a tak ďalej. Ale ako vyzerala s ním vlastne komunikácia, herecká práca, vlastne spolupráca vlastne s týmto už tedy národným umelcom, že naozaj to bol niekto prosto. Že. A vy ste predsa len boli generácia začiatkov 60. rokov, kedy aj inscenácie, keď ste robili, tu máme na fotografii hodinu Antigony, ktorú režiroval Peter Mikulík, robili ste Cestu okolo sveta za 80 dní, ktorú napísal Pavel, teda dramatizoval Pavel Kohout, ale režiroval Juraj Svoboda. Predsa len ste boli taká mladšia generácia v tom myslení a vašim pedagogom bol Janko Borodač. Tak ako si spomínate na jeho hereckú tvorbu? To bolo zvláštne, pretože my sme boli vtedy veľmi lační za všetkým, táto generácia, Peťo Mikulík. My sme zháňali knihy, zháňali sme materiály. Viem, že som bola gymnazistka a hral sa Arthur Miller Pohľad z mosta. A to bolo čosi úžasné, že americký autor bol uvádzaný v Slovenskom národnom divadle. Čiže my sme vedeli, áno, Stanislavský, hej, dobre, tak Stanislavský a tú hercovú prácu, jedna, dve, môj život v umení, to sme všetko teda absolvovali. Ale už sme my vedeli, že existuje Bertolt Brecht. Áno. A to bolo čosi úplne priam až zakázané to, lebo ten Stanislavský, to bola dogma v tých časoch. A Janko Borodač videl Stanislavského, on ho zažil, on s ním komunikoval. Hej, keď Stanislavský s chatom prišli. On prišiel Borodáčom do Moskvy, 34. a Lutúrku pomoskal. Áno, ale medzi tým, ale Stanislavskovci prišli aj v 21. 21. A tak. On bol veľký vyznávač, napríklad Tovstonogova, s ktorým sa poznal osobne. Janko Borodáč, jeho hodiny, on bol bezchybne oblečený, a my sme mali hodiny, teraz mám taký pocit, taký výsadný ročník, že ja som vlastne bola vychovaná v Redute. V tých dolných miestnostiach, kde bola herecká tvorba, potom bola ďalšia medzisála veľká, tam bolo krídlo, tam niekedy obývali hudobníci a cvičili, a zadná sála bola baletná. A potom hore bolo javisko. Ale to bolo veľmi dobré javisko, pretože to bolo javisko v tom klasickom slova zmysle, ten odskok od hľadiska. To teraz má Filharmónia, ale tam ešte Jánusová hlava, lebo Bagár s Borodáčom povedali, toto bude patriť Vysokej škole muzických umení. Sedel o 8:45. Hodina začínala o 9:00, on tam bol o 8:45. Čiže ja keď som prišla o 8:05, tak som už vedela, že už vlastne idem neskoro. Všetci tam už posvetne sedeli. A on bol veľmi starostlivý. On má pedagogickú školu a pre myslím, prvý stupeň. Áno, že ešte preparandiu, takže on bol učiteľ z Rakúska-Uhorska. Áno, a potom oni svorne s Bagarom a s Olinkou Orságovou prešli do Prahy na konzervatórium k profesorovi Hurtovi, slávnemu Hurtovi.
odtiaľ sa k ním pridala, ktorá zbehla z hudobnej fakulty, teda z hudobného oddelenia, teta Hana Meličková, lebo ona tam študovala klavír a ona zbehla tiež na dramatické. Veľmi starostlivo nám hovoril, kapitolu po kapitole, ale ja stále som mala ten drzý pocit také, bože môj dobrý, ako to on, a mne strašne šiel ten pán N s tým polienkom a kapitolu po kapitole, ako to polienko bolo vlastne dieťa a tak ďalej a tak ďalej. No a aby som nemala také, tak ja som si písala. Čo on hovoril, ja som sa radšej na ňo nedívala, písala som si, on má pocit, že ako som ja usilovná žiačka, ale až potom sme si uvedomili neskôr s Milkou, s mojou spolužiačkou, aj ona potom sa stala pedagogom, ako on bol vlastne starostlivý, ako on nás naučil mágiu javiska. A síce on nám to tak vštepil, alfa omega všetkého bola zrozumiteľnosť. My sme nesmeli mať kazy v jazyku, my sme museli byť zrozumiteľní. Inými slovami, hovor ako chceš, keď je to civilné, keď je to také, šepkaj, pláč, krič, ale musíš byť zrozumiteľný do posledného radu. A veľmi som oceňovala, ako on pokorne, veľmi pokorne nás dotiahol po toho Tajovského, to bol mimochodom dramaturgický počin, že on tieto tri jednoaktovky dal. A dokonca aj samotný Emil Lehota, čo teda najprísnejší kritik svojej doby, až kategoricky ani vlastnú svokru nenechal suchú Hanu Meličkovú, túto inscenáciu pochválil. Veľmi ju pochválil. Že je to staré, ale dobré. Áno, a naše, ja som bola hrdá, keď on vypichol moje meno, aj Milkine meno. Obidve. Tak my sme boli hviezdy, naozaj už vtedy. A pardon, že ste hrali Boru, dôchodkyňu, vy ste hrali starú ženu, aj na fotografiách to je vidno. Hej, a on nás potom odovzdal tým študentom režie. To, čo on nás naučil, my sme automaticky, a to je úžasné, že my sme to dostali automaticky do krvi, že ja keď hovorím chrbtom tu, tak som cítila, že o pol frekvencie musím zvýšiť intenzitu, aby ma bolo rozumieť. A naučil nás takej tej, no áno, je to vlastne to tajomstvo javiska. On napríklad nikdy nechoďte dvaja vedľa seba, ako električky. On nás naučil, ako sa láme priestor vlastne na tom javisku. Bol nesmierne starostlivý a o každom, z hodiny na hodinu, o každom si viedol presné poznámky. On potom si zapálil, on má takú špičku z čerešne. Polky fajčil, myslím. Polky fajčil, tomu vždy Janko Valentík dal. On mu dal za to 20 halierov, bez padu. Áno, toto skutočne. A potom si pamätám, že raz nás dokonca pozval k sebe. Dnes je tá miestnosť v ústave. Áno, tam na Karadžičovu, kde bývali. Ano, na Karadžičovu, ja to sa preniesla do ústavu. A tam nám každému dal takýto vína. Viac nie, toľko to červeného vínka nám dal. A ja potom skutočne tesne pred obhajobami, ja som sa vydala, a on a niekoľko týždňov so mnou nehovoril. Lebo on tvrdil, že herečky sa nemajú vydávať, herečka má mať dlhé vlasy a až potom na veľa ma zavolal k sebe tam do toho separe a len povedal, byt máte? Áno, pán profesor. Tak veľa šťastia. Ale dnes ja na ňo nedám dopustiť. Skutočne nie. A to je vtipné, lebo vlastne jeho manželka bola herečka, Olga Bordačová-Orságová, ktorá jej povedala to isté, na prasom konzervatóriu, keď ju stretol, že dievča z Záturčia povedala, že slečna, vy sa chcete vydávať alebo byť herečkou? A drzá Olga zo Záturčia mu povedala, vydávať sa nemusím, herečkou budem. No a do roka boli zase bášení. Nebol skvelý a to, ako nás naučil tú abecedu toho Stanislavského, ako ho rozložil, lebo Bertolt Brecht, to nebola herecká škola, on nikdy vlastne školu nemal. On bol teoretik. On bol teoretik a písal hry, ktoré si vyžadovali istý typ herectva. Potom, keď prišiel Berliner Ensemble,
do Bratislavy a my sme videli, áno, tak ja som pozerala, veď to je čistý Stanislavský, veď to je tak prežité, zažité, nádherné, ale s istou presnosťou, to bolo silné divadlo, naozaj. To bolo vlastne koniec 50. rokov, sa konečne otvorila trochu železná opona, presne to hostival, to sme si vlastne minule spolu telefonovali, že hostival najskôr Gerard Philipp, potom hostival Stanislavský, jeho vlastne tri sestry už pomaly 50 rokov staré a zároveň potom hostoval Berlín Ensemble s Matkou Gurážou s Helen Weiglovou, jeho manželkou, titulné úlohe. Bolo to absolútne prežité, len som videla, že ako hádže tie oškrabané veci, tie mali presný rytmus. Tam som, vieš, tá, ale inak to bolo plné divadlo, sité divadlo. Veď vy ste vlastne boli asi aj svedkyňou tej slávnej inscenácie Tibora Rakovského, Život Galileiho, ktorá mala vlastne premiéru v tom istom roku, ako Pohľad, už spomínali Pohľad z mosta, kde Rakovský dokázal aj zahraničným kritikom, že Brecht sa dá hrať ako oscilácia medzi prežitkom a odstupom. Presne tak, to robil Zábovský vtedy. Áno. A pán Kovár, ako vy si spomínate na hereckú tvorbu, tedy začínajúcim pedagógom, ale už za slávnym hercom, prvé na repertoári mal Kventina v Popáde, na Ladislava Chudíka. A vlastne aj Hana Kováčiková, to by som určite spomenul. Tak ako počúvam, bolo tam niekoľko styčných menovateľov. Poprvé, pán Chudík bol nesmierne voči sebe zodpovedný, pristupoval, dá sa povedať, istým spôsobom až s takou vedeckou retorikou, nielen k sebe, ale aj k nám. Mali sme s ním prvú hodinu, ktorá vlastne začala tým, že nás pozval k sebe domov, zapol magnetofón, mal otázky a každý z nás zodpovedal tie otázky s tým, že ako si predstavujeme svoj život na škole a čo, akú predstavu máme o hereckom povolaní a k čomu by sme chceli na tej škole istým spôsobom ako dospieť. A tu bola jeden spoločný menovateľ, že potom sa obrátil na nás chlapcov a povedal: chlapci, a vám dám jednu radu, neberte to vzlom, ale nežente sa. Pretože vedel, čo obnáša život herca, je to rehola a akým spôsobom sa to dotkne aj rodiny toho herca, čo vidím ja teraz vlastne dnes a môžem ďakovať Bohu, že mám takú tolerantnú manželku, že to so mnou vydržala. A ďalej, on totižto s pani Kováčikou išiel na to systematicky, to znamená presne, bolo nás treba rozumieť, počuť, na skúškach bazíroval na tom, aby sme sa naučili hrať na jeden hudobný nástroj, mali sme tam gitaru. Na konci druhého semestra museli sme odspievať pieseň, vlastne bol to taký ako keby taký náznak nejakého muzikálu a bol v tej charakteristike jeho osoby a pedagóga, akým spôsobom k tomu pristupoval, ten ľudský, že keď dostal národného umelca, jediný z toho Pražského hradu odletel štátnou linkou o 2. hodine, prišiel do Bratislavy, aby mohol byť na hereckej tvorbe, kde nikto nebol, lebo všetci vedeli, že si preberá v Prahe národného umelca. Ale toho vtedy veľmi ranilo. Toho vtedy veľmi ranilo, áno, pretože ak týmto spôsobom pristupoval k nám, nechával nás písať tie elaboráty, takisto, aby sme sa v tom vyznali. Keď robil Kventina Popáde, tak mali sme to šťastie, aby sme k tomu pričuchli k predstaveniam, tak nás obsadil do takých komparzných úloh, kde sme mali nejakú vetu. A keď sme boli katastrofálni a robili sme Pascu na myši a mali sme... Práve za vami fotografia. Áno. A mali sme tejto... To je úžasné.
Som to ja? A mali sme pascu večer predtým, lebo sme ako niekde flámovali. A on vtedy povedal tú povestnú vetu, keď sme mu to ukázali tiež v redute na javisku, že sme skončili, nastalo hlboké ticho, to ticho, teraz sme sa začali potiť a on povedal, vážený, teraz, keď som si to pozrel, ako pedagóg, mám chuť najradšej sa spláchnuť kdesi na hajzli. Toto povedal distinguovaný človek Lacko Chudík. To bol strop, ktorý potom už nikdy nepresiahal. Ale jeho prirodzená autorita, to, čo sme videli, akým spôsobom on modeloval postavy, čo všetko dokázal na javisku, to okrem tej pedagogickej činnosti, ktorú mal s nami, bol ďalší obrovský výchovný aspekt, pretože sme vedeli, čo všetko sa dá na tom javisku dokázať a mali sme pred sebou jednu živú, úžasnú autoritu a skvelého človeka. Ale som, ja som vtedy, ja som v tom, v tom popade hrala. Áno, samozrejme. Felis. A Felis, hej. A len na doplnenie, že to bolo skvelé, pretože Záborský bol veľmi prísny. Veľmi prísny. A keď prišiel s čiernou rukavicou, tak sme vedeli, že je zlé, no lebo to boli vtedy búrliváci. Víno a tak a zvada a to. A on má čiernu rukavicu, tak som vedela, že... A to on, keď zakričal na nás, tak my sme naozaj, on mi povedal, ty máš niečo, ty nemáš dobré s. A ja som vypleštila oči, tak ja som hodiny chodila po redute tam po tých sálach a tam sa to ozývalo a s a sasanka a skúmala som svoje s, lenže oni sa nám na tom javisku potvrdzovali. My sme chodili stále do Národného divadla, sedeli sme tam na tých schodoch Hviezdoslaváku a ešte ako študentka. A my sme to študovali. My sme ich doslova, my sme ich chceli prichytiť. Takže ja potom, keď som prešla do divadla, tak to bolo úplne ako keby to bolo plynulé vlastne. A Zachar, keď režíroval, a keď režíroval, lebo on tam pobral mladých, pobral Dočolmackého, Slezáčka, my dve, najprv som bola ja, po roku prišla Milka, postavil na nás Sen noci svetojanskej, mnohé inscenácie, ale to bolo zároveň aj pedagogické. Čiže my sme sa cítili ako doma. Nás tá ansamblovosť, ktorú sme my cítili, to bol vtedy ten súbor Slovenského národného divadla veľmi kompletný, všetky obory a tak. Tak to bolo naozaj, to bola ďalšia škola. To bola ďalšia škola. Vedeli sme, že nemôžem ja zdržovať toho herca, že ho nesmiem zdržovať svojou nedokonalosťou. Takže na tom sme tiež veľmi rástli. No. A keď hovoríme o týchto autoritách, ktorí vás pripravovali na praktickú činnosť, ako to bol za Janko Boroda, Ladislav Chudík alebo Záborský, tak v tejto dobe, v 60. rokoch, ale aj neskôr, vlastne boli veľmi dobre zastúpené, veľmi kvalitne zastúpené teoretické predmety. Lebo ak sa nemýlim, tak dejiny divadla vás učil Jan Bor, obrovská entita našej teatrológie. Ale aj dejiny literatúry, pozor, to bolo veľmi dôležité. Dejiny literatúry. A potom, ak sa nemýlim, tak teóriu drámy, alebo tak, tak Peter Karvaš, myslím, že vás učil. To nás nie, ja som nezachytila, ale nie. Pardon, Karofo, nás učil dejiny Československého divadla profesor Rampak. Áno. A potom spomínate na týchto teoretikov, lebo sa veľakrát sa tak zabúda, že to je súčasť výučby, a že ako spomínate naozaj na výučbu s Borom, s aj Rampákom a tak ďalej. Tak musím povedať, že my sme boli, my sme boli do Bora bezvýhradne zamilované. Pretože, dobre, tak Bohodáč, fajn, dobre, môj, tak a Boh chráň, aby nám niečo predvádzal, alebo čo. Mne aspoň, keď ste, ale
ja som sa potom vrhla na tieto teoretické predmety. A profesor Bor nesmierne pútavo prednášal dejiny divadla. On mnohých poznal. A osobne ich poznal. A aj svetových divadelníkov. Svetových divadelníkov, on vtedy s Félixom a to, tak oni na bicykli išli do Paríža a tak. Veľmi pútavo rozpráva, veľmi pútavo prednášal dejiny literatúry. A my sme museli mať kadečo načítané. Čiže my sme, ja neviem, ja si pamätám, že to my sme študovali ako blázni. A mali sme spolužiaka o 2 roky vyššie, Petra Bú, ktorý mi povedal, že priemerná herečka musí mať načítaných týchto 200 hier. A bolo to od Sofokla, 36, od Sofokla tak, no. Až po Dürrenmata, v tých časoch ešte žili. Aj tam bol Sartre. A ja som to vážne prelúskala, ono sa mi to zlialo všetko a divadlo, ale som sa to snažila prečítať. A veľmi sme chceli zaimponovať, aspoň ja teda profesorovi Borovi, takže keď sme keď nám hovorili o George Bernard Shawovi, tak ja som sedela v generálnom katalógu v univerzitke a už som si požičala jeho Prúvodce inteligentní ženy po kapitalizme, prúvodce inteligentní ženy po socializme. No, veľmi sme sa mu snažili zaimponovať, on bol veľmi muzikálny. Hral na klavír výborne, že aj vy hráte výborne na klavír. Ale no, to už dávno nie je výborné, ale viem, že sa vždy diabolsky usmieval, keď ja som frustrovala, že som trieskala, kade som chodila, takže som latila do klavíru. Ale Bor bol skvelý, skvelý pedagóg, skvelý. A to ja keď dám teraz 32 hier prečítať za 2 semestre, tak sa na mňa sťažujú. No. To nie, to by sme museli toto. Ja by som len, pardon, doplnil, že okrem toho mali úžasnú vlastnosť, že keď sme boli na semestrálnych skúškach, aj profesor Rampa, ktorý mal tú svoju višňovú špičku a počas hodiny fajčil a veľa fajčil, tak obidvaja stačilo niečo na tých skúškach nadhodiť, nejakú drobnosť, ktorej nie my, ale oni ako pedagogovia sa chytili, rozvinuli to a ich odpoveď zahrnuli do našej odpovede. Takže potom sme dostávali u nich pomerne dobré známky. Ale boli nesmierne láska. Ale keď sa rozhovorili, to bolo... To bolo úžasné. Úžasné. To boli učebnice. Ale to, Karolko, teraz, aby si nás rozumel, to boli starí, no starí ľudia. No, neboli starí ľudia. Neboli starí, to my už sme. Ale boli. Tým, že nás nutili čítať, tak, a že my sme hodne absorbovali, tak nám sa tá imaginácia, tá predstavivosť tak cibrila, tak rozvinula v tých hrách, tým, že naozaj tie 3-4 hry denne. A hoci sme boli herci, myslím, že nám to veľmi, veľmi pomohlo v predstavivosti a v imaginatívnosti, každopádne. To napríklad, ja musím niekedy až obhajovať, že prečo aj tieto praktické odbory majú dejiny slovenského alebo svetového divadla. A ja dávam vždy príklad, že ale predstavte si, že generácia hercov, ktorá študovala na škole v 50-tych, 60-tych rokoch, sa musela učiť aj marxizmus, leninizmus a mali z toho štátnicu alebo nejaké veľké skúšky, že bol dôležitý predmet a väčšina teda tých hercov nemalo to úvodzovka šťastie hrať Lenina alebo Marxa v inscenáciách. Takže hovorím, že to bola zbytočný predmet, nie dejiny divadla. A ako by ste vnímali takúto naozaj takýto appendix na učebnom pláne, ale ako ste hovorili, že vy ste vlastne učil Šimečka, čo naozaj to bola iná entita. Milan Šimečka bol vtedy naozaj zanietený marxista v tom pravom slova zmysle. Vtedy sa marxizmus učil, neviem, či 6 semestrov alebo 4 semestre. Mali sme z toho štátnice, ale zaplať pán Boh za ten marxizmus, pretože tam bol jeden blok filozofie. A to bolo úžasné, lebo to od Sokrata, Platóna a tieto veci, to nám, myslím, Brožík prednášal. To nám Brožík prednášal. A to sme mali s dramaturgami a tak. A to bolo skvelé, keď naraz Vlado Strnísko dal otázku, alebo ja, a oni začali rozprávať a my sme pochopili, že sa myslí
že je to o myslení, že je to o postihovaní zmyslu vecí. To, my sme snáď boli perverzný ročník, ktorý sa tešil na, na semináre z marxizmu, ale to bol len tento blok. Samozrejme potom dejiny robotníckeho hnutia, len ja som mala takú skvelú historičku na gymnáziu a to sme konštatovali aj s Lacicom, aj so Strážnickým, že takú skvelú historičku, že my sme mali pokoj s marxizmom, čo sa týka dejiny robotníckeho hnutia, ale potom také, že politická ekonomia a vedecký komunizmus, to vôbec neviem. To vôbec neviem, ako to sa využiť potom v praxi. To bolo niečo, ja neviem, teda ja som zatvorila dvere a oni sa ma pýtali, čo si mala ako otázku a ja som to nedokázala povedať. Ja som sa koncentrovala len na ten moment ale to ste mohli študovať medicínu, elektrotechniku, prírodné vedy, čokoľvek, tento marxizm bol. Jasné, že to bolo zabitého, hodne zabitého času, ale tento blok filozofie, že nás to naučilo myslieť, tak to bolo užitočné. A keď sa vlastne dostaneme potom už vašim prvým krokom na javisku, tak myslím na študentskom javisku, tak vy ste, pani Božidra, mali výbor, úžasné šťastie, že už ste robili zborodáčom toho Tajovského, čo naozaj samotný Lehuta pochválil, že staré, ale výborné, ale potom ste mali aj fotografie, tu máme ste teraz nie, ale hodinu Antigony, čo bola veľmi aktuálna inscenácia v režii vášho o ročník staršieho, myslím, že o ročník staršieho spolužiaka Petra Mikulíka, ktorým ste zaalternovali titulnú postavu Antigonu s pani Vašáriovou a boli ste aj v Nemecku na festivale. Tam som to hrala ja v tom Nemecku, v tom Erlangene a už taký úspech nezažijem do smrti. Pretože ten Hubalek v tom čase sedel vo väzení za túto hru. My sme to odohrali. Ja som stála na javisku a to som ešte nezažila, aby do mňa padali kytice. Potom tam prišiel jeden pán a prvýkrát v živote som takú vysokú krabicu bombonier videla a tak. A my sme vychádzali z divadla a tam stáli ľudia a študenti s faklami. Ja práve kvôli fotografie z tej Antigony. To bol tam frenetický úspech teda. A už taký úspech teda s takou vrúcnosťou, lebo to malo taký kontext toho celého, tá Antigona. Takže hej, toto. Ale že to úžasne, ten rozptýl dramaturgický, že aj pre vás ako začínajúcu herečku, že mali ste Tajovského, kde ste dokonca hrali o niekoľko generácií staršiu postavu, čo nie je jednoduché pre hercov, stvárni naozaj. No. 20-ročný človek, aby hral pomaly už starenku nad hrobom. Potom ste hrali titulnú Antigonu, tejto modernej verzii Antigony, tejto povojnovej verzii. Áno. A potom ste v dramatizácii Pavla Kohouta hrali cestu okolo sveta. Že ako ste vnímali ten obrovský ten VR možnosti vyjadrenia hereckého sa, alebo naozaj od naozaj nejakého takého drevoritného, Tajovského, naozaj tvrdého psychologického realizmu s Borodáčom, ktorý je naozaj najväčší presadzovateľ a predstaviteľ stanislavského realizmu a potom naozaj skratkovité, kolážovité cesta okolo sveta Antigona, ktorá má naozaj veľmi akútnu, aktuálnu výpoveď o totalite a o strachu z totality, že ako ste vnímali tieto svoje absolvenské inscenácie za jednu sezónu tak rôznorodé príležitosti. Veď to teraz existuje tiež na škole. Ešte aj za mojich čas, keď sme učili, tak samozrejme, že títo študenti prechádzali tým. Ale ja neviem, my sme sa do toho veľmi vnárali. Ja som sa vnorila do celej tej problematiky, alebo ten tí 80 dní okolo sveta. To všetko malo svoj štýl, to znamená tú jednotu formy a obsahu. Čiže toto si vyžadoval Tajovský, toto si vyžadoval Hubalek a to bol náš Peťo Mikulík a Peťo Mikulík, to bol náš taký guru režisérsky. Ja som s ním prišla do Národného divadla a
on s ním robili tých mrožkov, pinterov, tie vlastne už tú absurdnú drámu. A tú absurdnú drámu, ale my sme tomu rozumeli. A tým bolo známe aj Národné divadlo, že na jednej strane vedelo robiť so Zacharom, na druhej strane vedelo robiť s intelektuálnym Rakovským, potom sme robili s Petrom Mikulíkom tie nové veci, tie avantgardné veci. Potom Bucký, tak to bolo celebrovanie, tie režie. Takže ja, to, ako keď vôjdete či do jazera, či do mora, či do bazénu, ale proste si to vyžadovalo, ale viem, že robili sme s plným nasadením. A napríklad s Petrom Mikulíkom ste aj hostili na malej scéne, myslím, že vy ste ešte boli poslucháčkou, Hasprovej režii Hamlet nemá pravdu, kde Peter Mikulík hral hlavnú postavu, vy ste tam alternovali tú hlavnú ženskú postavu, že vlastne nie, to som nealternovala, to bolo Hamlet nemá pravdu a to bola ponáška ako na 56. Mariarsku. Áno, ona sa volala Lia. Tá pani sa volala Gašparová. Hamlet nech nič igaza. To bolo asi po maďarsky a Peter, pretože bol plný stav režisérsky, tak on bol kvázi prijatý ako herec. On hral ako toho Hamleta. A režíroval to. Stanisková hrala matku. Áno, Stanisková hrala a Haspra to režíroval. Áno, ale bioteny tvrdia, že vlastne bola trojitá alternácia, že pani Topinková, Eva Kvietiková a vy ste tu Líu hrali. Tak tvrdia bioteny. Je to možné, neviem. Je to možné, ja áno. To, ale bola trojitá alternácia, nerostla až tak dlho, ale tiež to bola veľmi aktuálna hra, lebo vlastne ani nie 10 rokov po maďarskej revolúcii vlastne táto hra spracovala tento motív vlastne. Áno. Takže to bolo tiež otvorenie tých dramaturgických brán, že veľmi kontroverzná téma na tú dobu. A to sme hrali aj s Vierkou? Aj s Evičkou Juričkovou? Áno. A matku hrala Strnisková, jej milenca Gregor, toho syna toho Hamleta hral Mikulík, vy ste hrali tú Líu, ale keď sme tri obrazy, to je ako malá postava. Áno. A potom toho Vlodra, ktorá hral odohlávača. Čo? Odohlávača. Ale že to vieme rozdiel od nich. No. Režia, to interné člena. Vlastne tak. Áno, keď prišla z nich, tak ako interný člen. A vlastne úvodná úloha Viery Strniskovej v Národnom divadle. Presne tak. Vy to viete už aj na rozdiel od nás. Ale pamätám si tú hrôzu, kde on ma tam urazí, ako Hamlet, nie? Keď hovorí, kde ju urazí, poníži tú kvázi Ofeliu, a ja som ho mala vylepiť. A ja neviem, či to bola generálka, ale viem, že bolo publikum v hľadisku a ja som netrafila. Mňa to potočilo proste. A potom som sa tak strašne bála, že na tom ďalšom predstavení, neviem, či to bola premiéra, ja som mu takú vyťala, že mu padli okuliare, ale vypadli z klástok. Takže to bolo hrozné. Tak to bola, hej, to som bola ešte študentka. A pán Kovár, vy ste mali to šťastie robiť tiež tri inscenácie na škole. Robili ste s Hanou Kováčikovou Pascu na myši, potom robili ste s Milanom Sládkom, zo života myši, vlastne tiež mám tú fotografiu, kde ste hrali pár s Vierkou Richterovou, Motýle. A potom ste robili s Pavlom Haspromu spomínanou. Maškaradu Salu. A vyhrali v Maškaradi, čo bolo hlavne určené pre. Áno. Igor Rafajčo vás tu Valen, to bolo veľké postavy. Tak tie tam vlastne už mali to šťastie robiť s veľmi profesionálnymi režisérmi. Milan Sládek už bol tedy základateľ slovenskej pantomímy, už mal za sebou slávnu inscenáciu Komédia Česká obohacia Lazarovi, ktorú robil na škole s ročníkom Mariana Labutu, Stradančeka, Pavla Mikulíka. A práve s týmito životami tu ste aj boli na festivale v Nás, škola otvárala brány, chodilo sa na medzinárodné festivaly, získavala ceny škola. Áno. My sme, prosím pekne, boli úplne prví, ktorí práve s touto 80 dní okolo sveta sme išli na medzinárodný festival do Parmy. A my sme to ste už boli po nás. A tam sme to vyhrali na plnej čiare. My sme sa veľmi báli, že čo na to povedia Angličania, ale to bolo veľmi slávne. A Ida Rapečová získala vlastne za Kirmezera.
Nie, tam hrala ako prváčku, lebo Soňa Valentová robila žubranskú operu a chceli Soňu, ale tak dali idú. Ale z života hmyzu, áno. Vlastne tie motýle vlastne išli do Nina, do Francúzska. A tam Edita Radičová získala cenu za najlepšiu herečku. Áno. U nás, nie? U nás, áno. Áno, to tam si bol pamätám. Rešer teatrálny. Tam si pamätám okrem divadla aj to, že sme tam zažili prvý štrajk, čo sme nevedeli, že to je, že ako sa štrajkuje, lebo sme sa pozerali, je veľké parkovisko, bolo plné aut. Pýtali sme sa, že čo to je? No, že to robotníci prišli, že idú štrajkovať. U nás vtedy ešte auto nemal skoro nikto. No, ale to není to podstatné. Je pravda, že potom vašu latku tej Parme sme udržali, pretože aj my sme to potom vyhrali. Bravo. A už vlastne všade, kde prišla Vysoká škola muzických umení, tak vždy vyhrávala. A napríklad s týmto zo života hmyzu to boli úplne fascinovaní, pretože to, čo nás naučil Sládek, vlastne, tak to bola taká škola pohybu, pantomímy, ale predovšetkým myslenia. Takže to naozaj, my sme mali v tomto obrovské šťastie. Aj my. Aj vy. No, takže a potom tie predstavenia, a potom naozaj tá práca s Palom Hasprom, tak tá bola, hej, bol to už profesionál, ktorý vtedy zažíval najväčšie úspechy aj predtým v Nitrianskom divadle. Potom už bol televízny režisér. Čo zase? Bolo neuveriteľné, že keďže nás poznal ako hercov z tejto spolupráce na škole, tak nás obsadzoval aj do televízie. Čiže ja som napríklad potom so Soňou Valentovou často hrával, alebo niektorí moji spolužiaci v televízii. Ida Rapajčová podobne. Takže malo to nie len takýto, ale aj taký potom ďalší perspektívny význam pre nás. Tak bolo to také úžasné obdobie vtedy, vôbec v tých 60-tych rokoch, že ono to ťažko k niečomu, tomu pocitu. Je to povedzme časť. Život sa skladá z rozličných, tak ako v dome máte prvé, druhé, tretie, štvrté a tak ďalej. Tých podlaží je tam veľa. Čiže vy spoznávate. Jedno z nich je napríklad to, keď sa v tých 60-tych rokoch otvorili istým spôsobom tie dvere takej tej fiktívnej slobody a toho, čo prichádzalo sem k nám, pretože tá dramaturgia v divadlách, ona začala kopírovať všetky premiéry významné, ktoré sa udiali vtedy vonku. Čiže my sme tu hrali Sartra, hrali sme Millerove predstavenia. Proste bolo toho nesmierne veľa. To všetko sa premietalo aj do tej školy, že sme chodievali potom na tie predstavenia. A napríklad zažil som aj to, že sme s pánom profesorom Zacharom skúšali Hriech Tajovského ako jednoaktovku, ktorý už sme mali naskúšaný do Montrealu na Expo a vtedy bol prezidentom slávny Antonín Novotný, ktorý si povedal, no tí Slováci, tí sa nejako nafukujú. A vy do Montrealu vtedy nepôjdete. Už sme mali dokonca doma rozpis dní 21, kde všade s touto inscenáciou pôjdeme, ale hlavne vystúpime na tom expe. No. A nebolo. Ale to je taká okrajová vec, ale to, ten pocit, ktorý my sme vtedy zažili, takého otvorenia trošičku svetla do tej pivnice, ten bol neuveriteľný. Takže ty si vlastne bol tu jednu dekádu po mne, po týchto, lebo Ferko je 46. ja som 42. ročný. Áno, vy ste absolvovali a pán Kvár nastúpil. Áno, a to máš pravdu, že začali režírovať Haspra v televízii a dramaturgia doktora Michaeliho bola taká, že postavy, ktoré som ja nezahrala na divadle, som zahrala v televízii. A to bolo nesmierne obohacujúce, pretože tá kamera
bola nemilosrdná. A my keď sme sa dívali na spätné, na monitor, a ja som videla, že si neverím, že toto není dobre. Pardon, mali sme tzv. Kukačkové. Natočila sa tá scéna, áno. Potom sme všetci prišli k tomu a áno. Sme si to pozreli. Pozreli a kamerman podal, vidíš túto to takto, takto, režisér takto, ale hlavne ja som tá moja sebareflexia bola, ja tam hovorím, bože, toto je na nič. To, že, čiže my, tie hry, tie, viete, koľko rozborov skvelých hier sme počúvali a koľko odvetví, či to boli Američania, či to boli Francúzi, tak nás to nesmierne zinteligentňovalo a obohacovalo. A v tých časoch, áno, my sme išli robiť s Petrom Mikulíkom tango, to bola kultová inscenácia v 67. V 67. Ale my sme si ju išli pozrieť do Varšavy. A to bola dosť nie dlhý čas po premiére. To bola svetová premiéra. To bola svetová premiéra. A tam sme si to išli, my sme si to išli pozrieť. My sme napríklad vycestovávali do Krakova, na Švíňarského Džady. My sme sa zobrali a išli a videli sme. A máš pravdu, tie inscenácie Jean-Paul Sartre, Diabola Pán Boh, a tak to boli svetové inscenácie. A tak to aj zahraničná kritika prijímala. Jeden slavný výrok, že by sa teatr mal prísť do Bratislavy sa poďakovať, čo urobili s jeho nedramatickým textom. A excelentný výkon Tibora Filčíka, kde sa hovorí, že keby Filčík hovoril nejakým svetovým jazykom po anglicky, po nemecky, po francúzsky, dnes sa o ňom učíme. No a nielen Filčík. To bol Kenneth Steiner, ktorý prišiel do Devína, do hotela Devína, telefonoval Jean-Paul, videl som tvoju najlepšiu inscenáciu. My potom pozvali, Filčíka išiel s Bórom do Londýna, ich pozval a tak ďalej, tak ďalej. Ale to vám chcem povedať, že my sme boli vtedy mladí, áno, tak všetky moje peniaze a všetky honoráry a vlastne všetko išlo na to, že som mala gazdinu, prepašovala to dieťa jedno druhé na svet, ale že sme nelenili a išli sme si to všetko pozerať. A to je to, že tie 60. roky, že konečne sa otvorili tie možnosti, tak, aj tie divadelné. A prvé, tomu chcem vysať svoju ďalšiu otázku. Vy, pani Božidrová, ste vlastne jedna z prvých, lebo dnes to už je bežné, že pre nadmerný talent absolventa herectva ho automaticky, ani že automaticky, ale logicky príjmu do Národného divadla. Dnes to už je bežné, že keď naozaj Dano Fischer alebo Dominika Kavašová idú do Národného divadla, lebo sú naozaj disponovaní. Ale generácia pred vami to ešte tak nemala a museli si odohrať prvé roky na vidieckých javiskách pri najlepšom na novej scéne, ale nebolo možné, to bolo zakázané územie, aby hneď po škole išiel absolvent do činohry Národného divadla a práve prvý, keď sa tento kánon, alebo tento úzu začal porúšať, vlastne bol váš manžel Jozef Adamovič, ktorý bol prvý pre svoj nadmerný talent prijatý do činohry SND, potom Vierka Topinková, pardon, a potom vy. Ale Vierka Topinková už prišla z Prešovského divadla. Áno, bola vlastne malo slúbené miesto a áno. Takže vlastne oficiálnou prvou herečkou, ktorú naozaj prijali priamo zo školy do činohry, vtedy som to vôbec takto nevnímala, ale asi to bolo tým, že ja som už dve veľké postavy hrala ako študentka. Ja sa chcem vlastne opýtať na to, že vy ste vstúpili do činohry SND. Vtedy činohra SND bola naozaj mnohými divadelníkmi vyhlasovaná za rovnocenné divadlo s Berlin Ensemble alebo s Odeonom, naozaj s veľkým, alebo National Theatre London. Aha. Že naozaj činohra SND to bol obrovský súbor, obrovské vlastne čo meno, tak to naozaj absolútny výkvet slovenského herectva. Vy ste vlastne zažili tú najstaršiu generáciu, Bagara, hrávali ste potom pravidelne, hlavne v Zacharových režiách s Olgou Borodáčovou, Hanou Meličkovou, a potom celá generácia obrovská, Prechovská, Strenísková, Machata, Filčík, Pántik, Valach a mnohí, mnohí iní. A vlastne tá dramaturgia SND bola vtedy excelentná. A tiesne, vy ste nastúpili v 63. do Národného divadla a rok po vás nastúpila do Národného divadla Margita Majerová. A to je to, že aj teraz, keď niekto potrebuje vysvetliť, že čo je, vlastne mnohí ľudia nevedia, čo je dramaturgia. Je to vlastne najviac problém nevďačné povolanie v divadelníctve, lebo je to neviditeľné povolanie. Aj pre nás kritikov je to neviditeľné pomenovať dramaturgiu,
A aj študenti, alebo absolventi, alebo praktickí dramaturgovia veľakrát sa stretávajú s otázkou, alebo ja som dostal otázku, čo je to vlastne byť dramaturg. A myslím, že tá Margita Majerová je tak významná osobnosť v našom divadelní, ktorá naozaj formovala tú činohru SND celé 60. roky, kedy presne utrafila kondíciu súboru, výťaženosť súboru, režiséra, titulu. Nebohý docent Javorník vždy hovorieval, že ona chodila na ministerstvo zahraničných vecí, vybovať dramaturgické plány, že sa dala si šatvočka, vytrala ako proletárska to žena a tak ďalej. A tak to tam presadila Williamsa, Millera, Sartra a tak ďalej. Že ako vy si spomínate na Margitu Majerovú, mám pocit, že sa o nej veľmi málo hovorí a je to naozaj tak podstatná osobnosť, ktorá naozaj formovala to divadlo, aj nie režiséri, ktorí naozaj to praktické dielo vytvorili, ale ona bola tá, ktorá vlastne krútila tou hlavou. Takže ako si spomínate na situáciu alebo atmosféru v Národnom divadle a zároveň na Margitu Majerovú? Oni boli dve. A Eva Malinová. Lituška Majerová a Evička Malinová. Boli nesmierne inteligentné, veľmi vzdelané, ale mali týkadla, ja som až potom zistila, ona neviem, kde ona maturovala, v Žiline či v Považskej Bystrici. Ona, ale jej spolužiak bol Milan Ferko napríklad, spisovateľ Milan Ferko. Áno, neviem, kde maturovala. No ona... Ale každopádne, jej spolužiačka bola v New Yorku manželka toho najslávnejšieho psychiatra v tých časoch, ktorý bol hlboký osobný priateľ Artura Millera. Čiže oni si brali, my napríklad to po páde, áno, to bola európska premiéra. A to niečo znamenalo vtedy. Po nás to hral Paríž, ale prvý sme to hrali my. A toto som videla, že toto Gitka a s Evou Malinovou naťahali a preklady zabezpečovali a tak ďalej. My sme napríklad chodili hrávať potom do Viedne neskôr. Áno, pretože Marcin Gregor do Volksteatru, Viktor Epp, oni sa spoznali z koncentráku, čiže my sme a tak ďalej. Ale ten hlad po veciach, čo sa deje vo svete a to, že oni jak ako Sherlock Holmes pátrali po tých veciach a doniesli to na javisko, pretože boli natoľko bystré a skvelé. Gitka bola osobná priateľka Vierky Strniskovej a Viera mala obrovský literárny kus a tak. Takže oni presne vedeli, že naozaj áno, tu na to uhrajú, tuto sa to môže inscenovať. Keď ste spomínali tú Viedeň, tak je to zaujímavé, že vlastne Národné divadlo pravidelne v tej dobe hostivalo na už tedy renomovanom festivale Wiener Festwochen, kde sa málo aké divadlo dostane. Mm-hmm. A paradox je taká kuriozitka, ja študentom rád hovorím, že keď sa tam hostovali s Najdúchom, tak všetci ruky hore, že preba s Najdúchom do Viedne, predsa len tá hra je tak mierne triviálna, a tá inscenácia Zacharova bola ale skvelá. A práve aj viedenskí recenzenti písali, že tá inscenácia je skvelá, výborne hrajú, ale tá hra, prečo tento text práve? Nestroja, my sme a tam boli sami Nestroj. A potom ten Nestroj, keď Karol L. Zachar inscenoval Strach z pekla s Josefom Kronerom v hlavnej úlohe a Zlatom Hlaváčkom, tak tu vyšli také recenzie, že Zachar sa už opakuje, je to vlastne už iba také čerpanie z použitého, a prišli ste do Viedne a tých recenziách je napísané, že Rakúšania by sa mali ísť preť do Bratislavy, ako sa robí skutočný Nestroj. To počujem prvýkrát a veľmi som vyšla. Áno, takto recenzie vyšli, áno. A dokonca vás ocenili, keď teda, môžem citovať rakúske recenzie, keď ste boli s Vyšovým sadom na Vinete z Wochen, tak tú inscenáciu nie úplne prijali, ale napísali, že ak ich niekto zaujal, tak to predstaviteľka Ani, Božitra Turzonovová, mám tú recenziu, ktorú vám môžem dať, a Karol Makatá ako Lopatín. Že vy dvaja ste menovali, taká katučka recenzia, že ste najviac zaujali. No prosím pekne, tak ďakujem. Tak vám recenziu dám, tú kopiu. No takže Národné divadlo vtedy naozaj niečo znamenalo a prežívalo naozaj tú zlatú éru, lebo tam naozaj tie režiséri ako tým mladým Mikulík, Haspra, tí starší. Veď vy ste vlastne, vy a pani Vašáriová, a vlastne môžete povedať, že jedine vy dve, ale z ostatnej generácie Zdenka Kruberová, vlastne ste hrali každého režiséra. Či to bol Bucký, Zachar, Rakovský, Haspra, Mikulík, alebo hostujúci režiséri, že naozaj
tá škála, ktorú ste vy mali možnosť zahrať, tak diferentný poetika, čo sa naozaj podarí málo komu. Mm-hmm. Neviem, bol to čas divadla a divadlo a začínajúca televízia, tak tam sa hrnulo, to boli stovky a stovky a stovky prihlášok na Vysokú školu muzických umení. To bol veľký sen, teraz sa všetci prihlasujú na masmediálnu fakultu, pretože každý chce byť Banášová alebo také niečo. Nie vtedy, neviem, milovali sme divadlo a divadlo ľuďom veľmi veľa dávalo. Milovali sme. Ja neviem totiž to, k čomu prirovnať vlastne emočne ten pocit, ktorý vy už teraz prirodzene nemôžete mať, pretože žijeme tak prehustenom priestore na informácie, na emócie a vlastne na všetko, že vtedy aj tým, že pre tých straníkov tá kultúra, tá televízia, to divadlo malo istým spôsobom akoby také výsadné postavenie, aby sa mohla tá strana niečím ukázať pred svojimi pracujúcimi, že tí ľudia boli vtedy nesmierne lační, že každý takýto titul alebo niečo takéto, ktoré sa zrodilo v tom divadle, ale ktoré malo aj tú úžasnú hodnotovú literárnu a významovú hodnotu v tých časoch, tak bolo nesmiernou udalosťou. A my sme vlastne istým spôsobom tým žili a nesmierne to naplňalo náš život smerom aj k tomu, že sme boli lační robiť tie veci nejako v rámci perspektívy, veď keď sa robila Virginia Woolfová a mnohé tieto, všetky tieto tituly, tak tá perspektíva toho a potom za to zloženie režisérov v Národnom divadle, kde každý zastával istú takú, povedal by som, až filozofickú funkciu v rámci toho žánra, a že tam bol zasadený ten Karol Zachar, ktorý robil tie úžasné, čisté inscenácie. Vlastne bolo to, no vravím, to bolo nesmierne zlaté, úžasné obdobie, ktoré by som vám veľmi prial, aby ste v niečom vo vašich životoch zažili, pretože stálo to vtedy za to. No tak nech sa deje, čo sa deje. Nech sú mobily, nech sú všetci ľudia ponorení v tom kyberpriestore vlastne. Ale to divadlo zostáva autentické. To divadlo, keď sa zotmie a rozsvietí sa, opona, neopona, to stále má, a dúfam, trošku sa to teraz deštruje, že to stále má svoju mágiu. A ten autentický pocit medzi živým hercom a živým prijímateľom, a keď sa tam objavia tie sväté chvíle, ale doslova sväté chvíle, keď cítite, že tak pozor, teraz sa dotýkame kunštu, pozor vážne, tu prestáva švanda, kde ľudia majú zatajený dých, a tak to keď zacítite, tak už idete za tým ako pes. A ja teraz napríklad, a také čosi, že tam hráte hru 2500 rokov starú a naraz zistíte, že to je prepojené, to dokáže jedine divadlo. Nech sa deje, čo sa deje, nech vaše emócie idú cez tie emotikony, to je tá generácia palečkov, už im teraz hovorím, palčekov. Všetko, ja to teraz nehovorím s dešpektom, naopak, veľmi vás obdivujem, pretože nedobehnem to, ani keď sa čo stane. Ale nech sa teda fakt to redukuje na toto celé. V divadle, keď toto zacítite, a strašne vám žičím, aby ste zacítili, že počkaj, teraz ide o kunšt. Áno. Ide o kunšt. Hej. Tak to vám teda žičím. Áno, a k tomu by som povedal len tú vetu, že tam môj obdiv nejde smerom k dobe, ktorá bola vtedy katastrofálna. Katastrofálna. K tým súdruhom, v čom my sme žili, v tom marazme, to bola totálna katastrofa. A to naši rodičia, nie? Rodičia, blbosť na blbosť. Katastrofa, čierna tma,
Ale to už ide o tento pocit, ktorý si aj vy môžete nájsť u seba, no keď na takéto niečo natrafíte. Ale bacha, tá dokonalosť, kto to povedal, Bože, dokonalosť to maličkosť nikdy nie je dokonalá, ale dokonalosť sa skladá z dokonalých maličkostí. To znamená, že keď to... Kto? A kto? Michelangelo. Michelangelo. No! Máme Michelangelo. To tento rok na školskej PF-ke totiž to. Že naozaj, že to musí mať profesionalitu. Že to musí byť fajnové, že to musí byť vymakané. V zrozumiteľnosti, v jazyku. Vy sa učíte o Grotovskom? No jasno. Áno. Áno, oni to nikdy zatvrú, ale... Tak o Grotovský, ktorý skutočne urobil to divadlo nahého herca a blabla a tak ďalej a tak ďalej, ktorý potom urobil to Centro di Lavore vo Florencii, ktorý potom išiel niekde do Ameriky na nejaké pláne a už tam komunikoval len s Kozmom a neviem čo, naozaj Grotovský, ktorý urobil takú revolúciu v divadle, tak už keď bol starý a na smrť chorý, a bolo zase sedenie vo Varšave a konferencia. On bol mimochodom vášnivý Stanislavskovec a vášnivý marxista. Tak celým týmto oblúkom, metre kníh popísané o Grotovskom, tak on sedel a povedal, najvážnejšia stvára v teatre je remeslo. A všetci omdleli, lebo toľko popísali o ňom a on povedal, to najdôležitejšie je remeslo. Ale to si myslíte s televíznymi internáciami tej doby, s slávnymi televíznymi pondelkami, že predsa nebol to proces utlačený prevádzkou, že sa nevyrábali prvá dobrá, prvá ostrá, ale naozaj ste skúšali niekoľko týždňov tej inscenácie. Napríklad, keď ste pán Kovár spomínali Pavla Haspru a že vám potom ponúkal príležitosti v televízii, tak ja som videl, ale bohužiaľ sa to už nevysiela z rôznych dôvodov, ale som v archíve televízie videl Smutok pri staní Elektre, ktorá sa uvádzala v televízii, Haspra naštudoval hlavnej úlohe so Soňou Valentovou, kde ste ale hrali tie bočné alebo tie bočné alebo dôležité postavy vy a Ida Rafajčová. Takže naozaj, že tá televízia tiež ponúkla veľmi kvalitné umenie, ktorý bol komuž. Kde síce boli aj režiséri, ako bol Haspra, alebo Petrovici, ktorí robili aj v divadle, ale boli tam aj noví režiséri, iní. Tiež nejaká inovatívna práca pre vás. Áno, no tam bolo vzácne napríklad to, že my sme mali normálne čítačky a potom sme s tými režisérmi tú situáciu, jednotlivé veci, ktoré sme boli, tak sme ich normálne aranžovali, kde bol kameraman, ktorý si to pozeral. A hovorím, tak boli to veci, naozaj divadelná klasika, ktorá sa neuvádzala v divadlách, ale išla v televízii a tak ďalej, ale na margo tohoto treba povedať, že teraz vznikol ten tretí kanál v televízii, ktorého súčasťou bude stále uvádzať tieto archívne veci. Takže oni všetky tieto inscenácie pondelkové, také tie akože slušné, budú zaradené a budú sa vysielať. Niektoré nie, lebo tým nie sú vyspredené práva s nejakým scenárom. Ja, no tak to áno, to viem. Oni musia mať na to peniaze, áno, aby sa to uvádzalo. Áno, jasné. Takže mnohé skvelé inscenácie príste učinkovali. To je pravda. Napríklad včera, pán Kovár, som vás videl v archíve televízie, teda akože na obrazovke, lebo som... kvôli Olge Borodáčovej, ja som nevidel, že tam hráte vôbec, ja som tam išiel povedať kvôli Olge Borodáčovej, lebo tá televízia veľmi neúčinkovala, ste spolu hrali v inscenácii Rekomando. Áno, samozrejme, televíznej. To si spomínam na to. No, tak ja som úplne zostal prekvapený, že tam som tak tematicky prepojil Olga Borodáčová s vami. Áno. Myslím, teraz neviem, či to režíroval Igor Ciel? Nie. Taký neznám, Milan. Nejaký Milan, pre mňa neznámy. Napríklad to Solovič, áno, ale nejaký by sa to nebol nejaký etapový. Aha, viem. Teraz sa hodne uvádza Solovič, áno, po jeho straty, ale... On robil málo ako režisér, hej. Ale... No tak, bolo to naozaj, tak toto bolo na tom zaujímavé, tej televízii. Takže okrem toho, jedna taká technická vec, ktorá bola zaujímavá, ktorú sme sa naučili istým spôsobom, že ten technický rozmer vtedy bol aj v tom zaujímavý, že keď tam boli tie 4 kamery, obyčaj sme robili, čo ja viem, 4-5 stranové časti, ktoré sa robili v rámci teda tej jednej sekvencie a
sa to robilo, no napríklad režisér Haspra bol známy, že ten išiel aj 15 ostrých, čo bola totálna katastrofa, ale my sme si tam museli pamätať vtedy, kedy, v ktorej vete a v ktorej časti vety vás berie ktorá kamera, pretože tam existovali všelijaké falošné pohľady, že partner, na ktorého hovorím, je tu, ale v tejto vete som sa musel obrátiť na túto kameru, pretože teraz som bol snímaný partnerovými očami a vlastne mali sme potom takzvanú ešte takúto televíznu technickú pamäť, že sme vedeli v tých 4-5 stranách, ja neviem, že tam máme 20 alebo 30 rozličných zmien a vedeli sme to uhrať, čo dnes si neviem predstaviť. A keď sme vlastne, pán Kovár, k vášmu absolvovaniu, tak vy ste išli na 3 roky do Nitra, do vtedajšieho do Krajového divadla Nitra, dnešné divadlo Andreja Bagara, kde sa spolupracovali najmä, kde bol takým najprogresívnejším režisérom Nitra po odchode Pavla Hasprova začiatkom 60. rokov trochu stagnovala umelecky a opäť nabrala dých, keď prišiel Karol Spišák. A vy ste tam účinkovali, vlastne vaša taká asi najvýznamnejšia kreácia v Nitrianskom divadle je titulný Ďurko Langsvel, ktorá bola, hovorí sa, samozrejme si to nemohlo písať v dobových recenziách, ale to bola inscenácia z roku 69, už po úmrtí Jana Palacha, až to bola priamo reakcia na vlastne obeť za národ, lebo to nepozná Tajovského hru Smrť Ďurka Langsvela, je to menej taká aj kvalitná hra, už napísaná tesne pred smrťou Tajovského, kedy vlastne zobrazil udalosti meru 8 rokov a z revolúcie 1848. A tá hra sa vlastne uvedol ju Borodáč a potom už nikto, lebo vlastne nepatrí oproti Sadkom s Metkom, ženskému zákonu, to nepatrí ozimu živoku jednu aktovku, kam nepatrí medzi tie emblémové kľúčové diela. A práve Karol Spišák vycítil tú aktuálnosť tej márne obete za to vlastne celý národ a to takéto posolstvo. Tak ako sa teraz spomínate aj na Karola Spišáka, ktorý sa tiež žiaľ zabúda niekedy, keď sa hovoria režiséri 60. rokov, alebo teda, ktorí začali v roku 60. a aj na túto emblémovú inscenáciu tej doby, ktorá bola naozaj taký protest song Nitrianskeho divadla o okupácii vojskami Varšavskej, 5. vojskami Varšavskej zmluvy a teda konkrétne aj na Jana Palacha. Ako si na toto spomínate? No, treba povedať k režisérovi Spišákovi, že bol naozaj, to bol invenčný režisér, nesmierne čistý človek, ktorý, dá sa povedať, pokiaľ to bolo možné, tak bojoval s tým režimom, ktorý bol napríklad, tá z prvých úloh, ktoré som mal, bola Tonko v Čapkovej matke, a vlastne všetky tie inscenácie, ktoré on tam robil, tak niesli takýto znak takej progresívnosti. A on mal ešte aj takú vlastnosť, že bol takým našim duchovným otcom v rámci teda réžie herectva, že nás upozorňoval a snažil sa, aby nás istým spôsobom presne že vychovával k tomuto remeslu. Takže a dá sa povedať, on je takým mojím, ja ho beriem za takého môjho divadelného otca aj v tom zmysle, že vzhľadom na situácia, ktorú bola na Novej scéne, že tam bol riaditeľ doktor Mrlian, prišiel do Nitrianskeho divadla, pýtal sa ho, že koho by odporučil, aby teda mohol ísť do tej Novej scény, taký nejaký mladý. A on mal so mnou vtedy dosť hereckých plánov, čo mi teda hovoril. A on povedal tak, že Ferko Kovár. A na základe toho ma vtedy zobrali na Novú scénu. Čiže ja som mu aj za toto nesmierne vďačný, že to bol veľmi veľkorysý človek. No ale s tou inscenáciou Smrť Ďurka Langsfelda, tak my sme vtedy chodievali dokonca, čo, pokiaľ sa to dalo, tak sme to hrávali mimo Nitry aj na rozličných takých, dá sa povedať, ešte stranických podujatiach, kde boli tí, ktorí tú myšlienku, o ktorej ste teraz hovorili, chceli nejakým spôsobom ešte teda podtrhnúť, že áno, že hej, tá
to takéto buditeľstvo, respektíve taká tá čistota a tak ďalej, treba o tom hovoriť. A my sme to vtedy hrávali na rozličných takýchto podujatiach, kde boli takýto všelijakí, akože teda, myslím, stranickí, že takí pohlavári a tak ďalej. No, ale potom samozrejme, že počase už povedali, že dosť a už potom stačilo. A keď už preskočíme niekoľko rokov, tak vlastne keby sme sa dostali k vašej pedagogickej činnosti, keďže naozaj na Vysokej škole muzických umení nie je to len vaša alma mater, ale potom neskôr aj zamestnávateľ a ste viedli aj spolu herecké ročníky, tak keď ste vstupovali na školu s tým, že idete byť pedagógmi, tak čo pre vás bolo také najdôležitejšie, takéto, čo ste chceli odúzať tým študentom, k čomu ste ich chceli vlastne doviesť a čo vlastne bude takým vašim hlavným pedagogickým cieľom a či sa vám to vlastne aj darilo praktizovať? Tak ja som prišla v 85. a kto ma zavolal vlastne? Myslím, že ma zavolal Svoboda a oni končili, ročník končili s Mokošovou hrou jednou, takže tak ten posledný ročník, kde sa robili tie posledné vlastne absolventské inscenácie, tak Svoboda áno, ale občas som bola s nimi aj ja sama a to bol ten ročník, kde bola Zuzka Tlučková, Tuli Vojtek, Gučík a tak ďalej. Áno, a potom ma oslovili, že či by som išla robiť s Pálkom Mikulíkom. A Pálko Mikulík bol mladší odo mňa, o dva roky. A tak my sme spolu mali ročník a ten prvý ročník, ktorý už sme viedli kompletne, my dvaja ako rovnocenie, ale neviem, či on nebol skôr na škole. Myslím, že bol skôr. Áno, on bol skôr, lebo on robil vy ste mali absolventské inscenácie 62-63, on mal 63-64, lebo Kirmeser má premiéru 64, takže on končil 65. Hej. Takže na škole bol neskôr, lebo vlastne ročník Labuda Garčiak, Pavol Mikulík. No a vtedy taký náš prvý ročník bol Ingrid Tinková, Janka Valocka, to už také, kde sme išli od začiatku. Andy Kraus, Duško Kolár, Benčík a Zuzka Šebestová. Áno. Tak to bol taký ročník, ktorý sme viedli od začiatku. Dokonca vypracovávali sme si sílaby, ale inak taký teoretik, to bola Sonička Korenčiová, kde boli vypracované sílaby a sme pracovali. Potom sa stalo, že Pálko odišiel, že zomrel a ja som sa ocitla sama. A teraz, a to si ja pokladám za veľkú, čiže som ťa nahovárala, aby si prešiel z pedagóga. Sa učil tzv. Prednes poézie, aj to bol krásny predmet a som ťa nahovorila, aby si prešiel na herectvo a potom som ešte prehovorila Veru aj Peťka Šimuna, aby prišiel. To bol dosť veľký ročník, ktorý ešte myslím naberal Pálko, ešte sme to spoločne naberali, ale Pálko uprosil, takže už sme potom mali. No a čo sa mňa týka, tak som pochopila, že pozor, to nie je jednoduché učiť herectvo. Predsa ich nemôžem učiť to, čo milí študenti, u mňa to zafungovalo, zafunguje to aj u vás. To nie je také jednoduché. A Stanislavský, alebo aj Barol, oni svoje knihy, Boleslavský, všetci, aj Čechov Michail, všetci to napísali už na sklonku života. Už mali veľa pohraného, urobeného. V podstate to boli ich záverečné práce, to bolo ich odovzdávanie.
A ešte Stanislavský hovorí, pozor, to nie je žiadna kuchárska kniha, to akože načítam knihy od toho a som herec. Takže aj my, keď robíme tie intervia a hovoríme, ako tú rolu treba a tak, si myslím, bože môj, keby to niekto zozbieral celé, tak a načítam si to, osvojím si to, tak potom som pochopila, že to je vlastne veľmi ťažká práca. Že to je jeden kus obrovskej hĺbkovej empatie, aby som ja zistila u toho každého, ktorého študenta, to jeho vnútro, veľmi takne, aby som sa k nemu dopatrala a aby sme boli my takí, učenie sa tomu hovorí facilitátori, že im uľahčíme, že tie studničky otvárame teda, že ich vlastne odblokovávame. To, individuálny prístup, takého rodinného charakteru. Je to veľmi individuálny prístup, preto pri kreatívnom školstve nemôžete mať viac 20 ľudí, to je nezmysel. A najmä pri takom to je po 5, takže to mi dlho trvalo, než som zistila, že počkaj, kedy čo zafungovalo a tak. A ako sa to... A zistila som ten... A toto bol Zachar napríklad. Zachar povedal, a teraz to je ono, zbadala si. Tak povedal, zbadala si, ja hovorím, starú Belu som zbadala. Prvýkrát, keď som išla, tak už to nebolo ono. Aha, tak dopracovať sa k tomu autentickému, pravdivému momentu, aby ten, ktorý študent bol pravdivý a ešte k tomu aj presvedčivý. Čiže to je dosť ťažké. Tak čo? Tak všetko to, čo áno, čo mne odovzdali pedagógovia, a tak ja som to musela pretaviť, ale ísť od jedného študenta naozaj individuálne. Ale to chce, to je ťažké. Ťažké. No, ja som vlastne, mňa v 78. roku za mnou prišla pani profesorka Blahová, ktorá mi povedala, keďže ja som veľmi inklinoval k televízii, vtedy sa ešte vysielali chvíľky televízie a tak ďalej, poézie, či by som to učil, takže odvtedy som učil od 78. do 1990, keď si prišla, oslovila si ma. A vtedy vlastne ja som bol takisto takým žiakom, čo sa týka tohto pedagogického procesu. Je to naozaj tak, že predovšetkým pre herca to má, povedal by som, dve roviny, ktoré sú úžasné a to. Jedna je naozaj táto, že človek sa ponára do duše toho študenta s tým, že mu sa snaží pomôcť, ako si môže pootvárať všetky okná, všetky dvierka a všetko to, aby sa z neho stal herec a pokiaľ je to možné, aby ho naučil istým spôsobom presne aj teda tomu remeslu, čo je nesmierne zdlhavý a tak ďalej, ťažký proces. A ešte má to pre nás, pre hercov, jednu úžasnú, povedal by som, výhodu v tom, že ja som si musel sám naformulovať, tak ako je to v poézii, kde potrebujete ten svoj emočný zážitok zhutniť do nejakej jednej vety, tak všetky tie moje, všetko to moje, čo som vedel o tom herectve a tak ďalej, aby som to dokázal odkomunikovať, tak som si to musel sám istým spôsobom v tej chvíli pripraviť, respektíve dokázať to naformulovať, všetko to, čo som o tom vedel, respektíve akú som mal o tom ešte aj predstavu v spolupráci s tým študentom. Tak v tomto to bolo nesmierne aj takisto obohacujúce. A treba povedať naozaj, Dača, teda ja som to nikdy takto nepovedal, ani tebe som to nepovedal, ale je tu teraz tá príležitosť, takže ti hovorím, veľmi veľa som sa od teba naozaj. Ale... Takže viete, prijíma sa na školu a povedali, toto nie je talent, bohužiaľ, nie je talent. A ja si myslím, že sa plýtva týmto termínom. Talent to mal Mozart, to mal Smoktunovský, talent. Viete, talent je, to je veľmi ťažká vec. Talent je dokonca zhubný, ak ho neokrešete remeslom a neudržíte. Na školu môžete prijímať a povedať,
má herecké danosti. A tá škola, ten proces školskej pedagogiky, to znamená, že ho prevediete toho študáka tou ťažkou úštinou, tí všetky tí, to je tieto danosti premeniť na schopnosti herecké. A to je dosť také ťažké. A bola som nahnevaná v tých časoch, neviem, ako je to teraz, že tak dobre, tak ja i teraz otvárame, potíme sa a ty tam už dáš, ja neviem, nejakú hru, nejakého Vojčeka alebo niečo úplne ťažké. Naša generácia, teraz to hovorím veľmi vecne, naša generácia bola inteligentná, pretože bola načítaná. A čítali sme ako blázni, a možno to bol aj brak, ale čítali sme. Nebola televízia. Za mojich čias televízia, už som bola gymnazistka, keď prišla televízia. To znamená, že to, čo my sme mali nakumulované, tá moja zásobáreň imaginatívnosti a tá, čo mi teda otvárala tie asociácie a všetko možné, bola pomerne bohatá, prosím. Takže to bola, myslím si, trochu naša prednosť, že sme boli načítaní. A že sme teda, Karolko, mali dejiny svetovej literatúry. Teda, pozor, to nebolo marné, to nebolo zbytočné. Takže keď vy zrazu dáte Vojčeka, alebo idete do týchto vysokých, kde tam sa máš čo robiť, aby si vyznal, aby si vycúdil z toho zmysel, a ten zmysel pochopil a stal sa zmyslom tvojej postavy. A keď zacítiš ten zmysel, zmysel otvára kreativitu. Že tam, takže to trošku trvá. Tak ja som sa veľmi hnevala na to, že tí mladí režiséri takéto šialené, komplikované, intelektuálne veci robia. Ale bolo to plodné, no potom naozaj, že sa to platilo. Ale opakujem, ten predmet dejiny literatúry nebol márny. A jediným slovenského svetového divadla. To je elementárna záležitosť. Ja tak odhadzujem. Už nás uvoľní, prosím. Nie, veď práve ja som sa nenápadne pozval na hodinky. Áno. Je to úžasná diskusia a veľa by sme si teda ešte mohli hovoriť a ste úžasní rozprávači. A ja by som ale možno dal ešte priestor, že možnože divákom, ktorí teda tam trávia tieto predvianočné chvíľky a teda nie sú na kapustnici, ale tu, čo si naozaj ceníme, tak možnože, ak by Boris nám mohol tak viadať svete do publika, a že či sú tu nejaké otázky na pani Turzanovovú alebo na pána Kovára, tak máte tu jedinečnú možnosť sa opýtať a môžem aj doniesť mikrofón, ak by nebolo počuť. Takže, sú tu nejaké otázky? No vidíš, nie sú. Tak možno na kapusnici, tak to vás srdečne pozývame. A teraz my si zabudnuli. Čože? Raz. Ešte chcem povedať. Ktorý? Nie. Ale ešte. Erko, ešte chvíľu. Ešte ja len tak, aby som bol v pohodu. A ja. Ja len veľmi rád poďakoval našim hosťom, že prijali naše pozvanie. A tiež sa chcem veľmi pekne poďakovať vlastne za túto tento event, ako by sa povedal manažersky, toto udalo, že sa deje a práve som to aj hľadisko zbadal Katrinu Thalerovú, ktorá je vlastne autorkou tohto projektu, lebo umelci Thálie nevznikli naozaj na zelené lúke, ale umelci Thálie vznikli z iniciatívy predajšej diplomantky, študentky divadelného manažmentu Katky Thalerovej, ktorá zarožila toho tradíciu, ktorá vyzerá, že je veľmi plodná, lebo vlastne už je to piatý diel, aj keď tu Katka nie je, tak sa ďalej deje a to chcem poďakovať katedre divadelného manažmentu ako docentky Svetlane Varacinovej, tak aj našej crew, alebo crew po anglicky nášmu backstageu, backupu. Zuzke Bielskej, ktorá naozaj veľmi iniciatívne nám tiež pomáhala, takže veľmi krásne ďakujem katedre manažmentu, ďakujem katedre knižnici VŠMU a teda ďakujem hlavne vám, že ste naozaj s nami strávili pár príjemných chvíľ. A ja natiažem. Pánovi doktorovi Karolovi Mišovicovi a teraz veľmi symbolicky, lebo ja som bola v tom vašom prvom roku. Áno, ty si bola. Ale vy ste boli perfektní
a vieš prečo? Lebo vy ste neboli stuhnutí a zviazaní, že počkaj, díva sa na mňa pohybárka, díva sa na mňa rečiarka. Vy ste s týmto nemali starosti a oni boli tým najvtedy. Ale vtedy dramaturgia mala povinné 4 semestre hereckej tvorby a bola to moja jediná dvojka na VŠMU. Ale to som ti ja nedal. Ďakujem. Ja by som sa dovolila poďakovať. My sme tu síce nie herci, ale taký polovičný. Hej. Sme z Pezinka, zo súboru Omstrleze. A robíme tiež takú činnosť a dostali sme takúto možnosť vás počúvať, čo nás veľmi teší. A ďakujem takú pekne maličkosť, aby ste mali od nás. O, ďakujem veľmi pekne. A pekné sviatky a všetko dobre do nového roku. Aj vám.